Priatelia, dnes vám prezradím, ako jednoznačne môžete schudnúť 3 až 5 kg za mesiac bez akýchkoľvek drahých výživových plánov alebo cvičebných plánov a podobne, kde budete drieť neskutočné hodiny a vy nebudete mať žiadne výsledky. V minulosti som dával niekoľko videí, napríklad ako na správny zib alebo cvičte so mnou, a napísala mi klientka, ktorá tieto videá vlastne cvičí a trénuje pravidelne 6 týždňov. Ale bola otázka, že vlastne vôbec sa jej tie sixpacky alebo vlastne brušné svaly netlačia von a vlastne ten tuk tam stále zostáva. A prišli sme na koreň veci, že vlastne nevie, čo je kalorický deficit alebo vlastne prečo sa to deje. Ten kalorický deficit je vlastne, človek potrebuje určitý príjem na to, aby jeho telo správne fungovalo, príklad napríklad nejakých 2000 kalórií. Ak príde človek viacej, tak vlastne ten zvyšok telo dokáže spracovať a ukladá si do formu tukových zásob, čo je veľmi zlé, to predsa nechceme však. A pokiaľ príjmeme menej, ako máme ten kalorický príjem tých 2000, napríklad 1800, tak vlastne ten zvyšok telo niekade potrebuje si zobrať. Väčšinou si to bere z tukových zásob, čo je super, lebo tým pádom strácame tuk, ale vlastne viacej nám rastú svaly a podobne. Z menšieho percenta prípadov sa stane, že keď už tuk nemáme, tak nám to bere zo svalových vlákien a buniek a podobne, čo už je zase zlé, lebo strácame svalovú hmotu. Na to, aby ste zistili, aký je váš kalorický príjem, si to musíte samozrejme vypočítať. Sú na to vzorce, dám do popisky, ale zároveň vám uvediem aj aplikácie, o ktorých budem hovoriť neskôr a urobím tomu samostatné video, ich výhody, nevýhody a podobne. Ale samozrejme, aby to fungovalo, si budete musieť zapisovať do tej aplikácie, si napríklad na začiatku zapíšete váš vek, vašu výšku, hmotnosť a váš cieľ. Čo aj do 8 týždňov by som chcel schudnúť späť 5 kg, tak tá aplikácia optimálne vyhodí, že aký mal byť váš kalorický príjem. Ale na to, aby to fungovalo správne, vy si budete musieť zapisovať, čo zjete a kedy. Napríklad na raňajky som zjedol toto, tamto, si zapíšem do aplikácie, aplikácia vyhodí počet kalórií, koľko ste skonzumovali a koľko ešte potrebujete na záver dňa, na to, aby vaše telo fungovalo správne a po tom kalorickom deficite. Na obaloch máte uvedené kalorické hodnoty, že koľko kalórií na 100 g daný výrobok obsahuje. To znamená, že máme tam tuky, ktoré máme nasýtené, nenasýtené. Tie nenasýtené tuky sú lepšie, sú zdravšie, nakoľko obsahujú omega-3 mastné kyseliny, kde vlastne spadajú napríklad olivy, rybací tuk, alebo vlastne rybí olej a podobne. A tie nasýtené tuky sú tie horšie, nakoľko vlastne telo ich dokáže využiť, ale nie na takú mieru a vlastne ten zbytok ukladá do tukových zásob, čo vlastne nechceme. Ďalej tam patria sacharidy, sú uvedené na obale, kde vlastne z toho sú cukry. Zase otázka, že koľko z toho sú cukry. Hej, pokiaľ vlastne ten cukor vlastne vie telo využiť na energiu, ale pokiaľ máme toho cukru viacej ako dosť a telo už nevie čo s ním, tak opäť si ho uloží do formy tuku a zase je prúser na svete, čo vlastne tiež nechceme. A ďalšia dôležitá skupina sú bielkoviny, ktoré sú veľmi prospešné pre telo, hlavne na rast a regeneráciu svalov a podobne. Ak ho príjmeme viac, tak nič sa nedieje, telo ho automaticky pustí do tráviaceho traktu a vyplaví z organizmu preč. Prezradil som garantovaný spôsob, ako môžete schudnúť 3 až 5 kg za mesiac, je to úžasné však. Nepotrebujete na to však žiadne drahé tréningové plány, ani výživové doplnky alebo stravovací plán a podobné strany, takže som ušetril kopec peňazí, ktoré vidíte práve tu pred sebou. A čo s nimi? Môžete začať nový zdravý životný štýl, takže to znamená, že aplikácie, ktoré som vám uviedol vyššie, o ktorých som hovoril, stačí si zapísať, aké jedlá ste jedli, aplikácia to za vás vypočíta a vy viete, na čom ste. Samozrejme aj pohyb je super, ak ho do toho zakomponujete. A ak vás môžem poprosiť, ak máte nejaké skúsenosti, čokoľvek, hoďte mi to do komentárov, aby ste sa mohli podeliť aj s ostatnými, prípadne vaše skúsenosti. Ja samozrejme, ja sa niečo nové naučím, nakoľko nie som dokonalý. A veľmi sa teším a teším sa na ďalšie videá.